Na primátora Bratislavy Matúša Valla sa valí jeden prúser za druhým. Najnovšie aj najvyšší kontrolný úrad potvrdil podivné ekonomické ťahy Valla a jeho progresívcov na magistráte. Hrajú sa s číslami, ako im to vyhovuje, len aby umelo znížili zadlženosť mesta a úverové zaťaženie musí znášať mestská obchodná spoločnosť. A ohrozené sú aj investičné akcie mesta. Pre nedostatok vlastných finančných zdrojov bude Bratislava odkázaná na kofinancovanie. Inak tu nepribudne ani nová lavička. A nepomôžu ani eurofondy, ktoré sú pre nehospodárne bačovanie Valla ohrozené. Bratislave totiž hrozí podľa NKÚ insolventnosť, pri výpadku príjmov a náraste nákladov bude hlavné mesto neoprávneným žiadateľom. Pán primátor, takto sa dobrý hospodár nespráva.